Dobrovoľníci sa tento rok zamerali nielen na čistenie Slovenského raja od odpadkov. V priebehu globálneho dobrovoľníckeho dňa obnovili a vyčistili aj 3 studničky. Nový šat dostala konštrukcia okolo prameňa na Podlesku, no a s trochou zručnosti a hlavne spoločnými silami vybudovali dobrovoľníci aj 2 nové studničky, a to na Gladskej a Kláštornej ceste. Ako sa vám zatiaľ pracuje? Výborne. Atmosféra je dobrá, počasie nám vyšlo. To výborne. Čerstvý vzduch, energie plno. Staviate novú studničku. Ako ste teda zatiaľ spokojní s prácou? Predpokladám, že dnes staviate studničky každý deň? Áno, nestavíme každý deň studničky. Chodíme čistiť raj po kvázi turistov. No a dnes, keď sme prišli stavať studničku, starú sme vyhodili vedľa a stavíme novú, aby slúžila všetkým minimálne ďalších 10 rokov. Počas dňa teda dobrovoľníci osádzali skruže, ukladali kamenné výstelky, čistili, maľovali a zakladali striežky a prehlbovali odtoky. Úprava studničiek bola ako súčasť globálneho dobrovoľníckeho dňa novinkou. Sme dostali avízo od Národného parku Slovenský raj, že by bolo potrebné niečo s nimi urobiť a trošku ich zrenovovať. Takže práve na základe tejto dohody so Slovenským rajom sme sa zhodli na tom, že tento rok pôjdeme na studničky. Dobrovoľníci sa postarali aj o skultúrnenie okolia prameňov. Tradične nechybalo zbieranie odpadkov na trase Podlesok Kláštorisko a čistenie symbolického cinturína. Zbierala som smeti, palice a tak všetko. Ženy, muži i deti. Ruku k dielu pridal každý, kto chcel. O skrášlenie Národného parku sa tento rok postaralo zhruba 80 dobrovoľníkov. Po minulé roky tu bolo viac ľudí, ale nedá sa to nikdy predpokladať, koľko ľudí príde. Samozrejme sme prichystaní na to, že privítame každého dobrovoľníka a sme radi, že sem stále prichádzajú aj tí vytrvalci. Globálny dobrovoľnícky deň zorganizovali dobrovoľníci zo spoločnosti Embraco po 6. krát a pre Združenie rodičov a priateľov diabetických detí z Pišiačiek to bolo v poradí 5. posezónne čistenie Slovenského raja. Je to o práci alebo je to aj o oddychu a zábave? Je to všetko jedno s druhým. Ste v prírode, niečo užitočné urobíte a mám dobrý pocit z toho, hej? Že nechodím len prechádzať sa do lesa, ale aj niečo robiť. Ja si myslím, že tá práca je nejaký vedľajší produkt. Je tu vlastne tá zabava, ten oddych, relax a načerpanie novej energie. A práve o tom je každoročné upratovanie Národného parku. O spojení činnosti so zábavou, o dni strávenom v prírode, v príjemnej spoločnosti ľudí a nakoniec aj pri dávke gulášu.